a vážené dámy, milí páni, vzácni hostia z ďaleka a z blízka, milé deti, milí naši rodičia, starí rodičia, rodáci, susedovci, milí kultúrčania. No vidíte, ako roku sa zase stretávame tu, v sieni Kulpínskeho domu kultúry, na tradičnom štefanovskom programe, ktorý usporiadajú členovia kultúrno-umeleckého strediská Zvolen. Všetci sme o rok starší, skúsenejší. Samozrejme, ani naši bažaličkári nezaháľali. Usilovne pracovali a nacvičovali po celý rok. Účinkovali na rôznych prehliadkach a podujatiach. Dokonca koncom júna boli aj na zájazde. Zúčastnili sa Medzinárodného festivalu detských folklórnych súborov v Bratislave, odkiaľ si priniesli nezabudnutelné zážitky a spomienky. Takže v prvej časti dnešného programu sa nám predstavia práve oni, naši bažaličkári. Predvedú vám svoj program, v ktorom sa predstavia piesňami, hrami, tancami, ktoré pripravili s vedúcimi Michailou Čeliakovou, Vladimírom Zimom, Milinou Čeliakovou a pod dozdorom Michala Čeliakova. Najprv nás zaspievajú a zatancujú o slúžení a žabkách, tí najmladší. Deti vo veku 6 až 10 rokov, členovia mladšej skupiny detského folklórneho súboru Bažalička. Po nich uvidíme starších bažaličkárov v tanečných a hudobných výstupoch. Krásne, varila som, varila, ja som dobrý remeselník, Anička, dušička, kde si bola, dievčatá zaspievajú pieseň Chodila dievčina a Marian Šimo a Andrej Zelenák zaspievajú piesne Už dozreli zelené jahody a Hrenčín dolinečka, pekná rovinečka. A na sám záver detského programu uvidíte modernú tanečnú dievčenskú skupinu s novou choreografiou. Hudobný sprievod majú na starosti Vladimír Zima a Michal Čiliak za pomoci Nataši Dobrovoľskovej a Martina Javorníka. Programom vás budem sprevádzať ja, Milina Čiliaková. No dosť bolo hovorených slov, poďme k dielu. Milí naši bažaličkári, javisko odovzdávam vám. A vám, milí diváci, želám, aby ste si užili príjemný večer v Kulpínskom dome kultúry. Uvoľnite sa a nežehlite svoje dlane. Krásne zážitky.